Nepál, ako si ho ešte nevidel. V tomto videu vás zoberiem krížom cez celú krajinu na miesta, kam sa bežný turista len tak nedostane. Budem stopovať, objavovať nové miesta a hlavne si užívať túto úžasnú krajinu. Tak poď si ju užiť so mnou. Dobré ráno. Jaj, dneska je tak škaredo tu. Ešte, že už opúšťam tú Indiu a dúfam, že v Nepále bude krajšie počasie. No, ale idem vám povedať nasledujúci plán. Nech viete, čo vás čaká. Teraz som si povedal, že z mesta Banbasa, čo je hraničné mesto s Nepálom a Indiou, sa prejdem hoďku a pol k hraniciam, kde sa pokúsim dostať víza a dostať sa do Nepálu. Odtiaľ sa potrebujem dostať do nejakého mestečka, kde si zmením peniaze, kúpim nepálskú simku a poriešim tieto základné veci, proste ktoré musíte spraviť vždy, keď idete do novej krajiny. A to je dneskajší účel. A kde dostupujeme, to neviem. To je mi dneska opremne jedno, lebo potrebujem najprv vyriešiť tieto veci. A dúfam, že nezmoknem, lebo fakt kúkajte na to počasie. Je to katastrofa. Idem si dať troška takú prechádzku skrz nejaký park, čo tu je pri tej hranici. Narýchlo prejdeme. Dúfam, že sa dostanem z tej Indie, ale mal by to byť taký kľudný, pokojný prechod. Prechodný aj pre turistov, keď sem pôjdete, tak si zistíte, ktoré prechody vám umožňujú prejsť ako turistovi, lebo niektoré sú iba pre Nepálcov a Indov, takže si na to dajte pozor. A ja dúfam, že som zistil informácie správne a cez tento ma pustia. Tak rozmýšľam, že v tej Indii mi vlastne bolo celkom fajn, hej, keď si odmyslím pár nepríjemných situácií a otravných Indov, ktorých nebolo až tak veľa, tak by som povedal, že som si to tam fest užil, lebo veľa ľudí proste hovorí, že proste je prvý a posledný krát tam boli, že sa to nedalo, že odtiaľ chceli ujsť jedno s druhým, ale ja som mal troška asi, ja som bol možno v inej Indii, neviem, ale som si to napríklad fakt užil a vôbec som není nejaký, že hurá, že idem odtiaľto preč, že som rád, že idem preč. Ja sa tam tak či tak z Nepálu vrátim, ale ak by som to mal takto zhodnotiť po vyše mesiaci v Indii, tak asi to bude jedna z mojich najobľúbenejších krajín, by som povedal zatiaľ z tých, ktoré som navštívil. अदरक इलायची वाली चाय चाय गर्मा गर्म चाय Normálne po ceste k hranici tu máte normálne extrémne, normálne kilometr, dva len stánky a miestnych, čo tu predávajú niečo a podobné veci. Je to strašne veľa ľudí, to som nečakal, že tu bude tak veľa ľudí. Taktiež sa tu strašne veľa ľudí kúpe v tejto rieke. Ale neviem prečo, lebo díval som sa na internet a nie je to Ganga, nie je nejaká známa rieka, ktorú by som poznal. A neviem dôvod, prečo sa tam kúpa. Fakt, že nemám náladu sa s nimi teraz nejak rozprávať a pýtať sa ich, že prečo sa tam zrovna kúpu, ale zaujímavé. Lebo sa len kúpu proste len tak, lebo sa chcel kúpať a není za tým nejaký duchovný dôvod. Tu vlastne prehrada a už si to do rieky Sarda. Zistil som, jak sa volá, hej. Spodok to vyteká. A vlastne je to prehrada, toto je prehrada, tento priechod.
skoro na druhej strane rieky a dívajte, koľko je tu všade Indov, hej. Ja vám to približím, hento vzadu, po tom pobreží, to sú všetko Indovia a kúpu sa v tej rieke. Lebo je tu nejaký festival. Pýtal som sa, všetci mi vedia povedať iba, že je festival, ale nevedia aký, takže ak budem mať možnosť, tak sa spýtam konkrétnejšie, ale majú tu riadnu kúpačku na to, že není až také teplo. Nevidel som ešte to je viac Indov, vidím tu pri rieke, ako som videl dole na juhu pri mori. Kúkajte na to, koľko ich tu je, teraz vám to hodím troška zblízka. Budem sa snažiť zistiť, prečo sú tu, ale nikto tu nevie po anglicky. Už som fakt blízko tej hranice a stále je tu všade veľa ľudí, ale tu je immigration. Tak asi skočím sem sa spýtať, či potrebujem nejaké veci a podobne. Už riešim tie víza a výstup z Indie. Dúfam, že to bude v pohode, lebo niekomu išiel volať. Oficiálne som vystúpil a opustil Indiu a teraz som v krajine momentálne nikoho a musím teraz prejsť na imigračné do Nepálu, tam vybaviť nepálske víza a budem oficiálne v Nepáli. Ináč tých Indov je tu strašne veľa. Ja neviem, či idú všetci do Nepálu alebo kde idú, ale je ich tu neskutočne. A už som zistil, prečo sa kúpu v tej rieke. Je tu tzv. Mela a proste okúpaním v tej rieke tak zmyjú svoje hriechy a to je hlavne ten účel, tak mi to povedal ten imigračný tu v Indii. Takže volá sa to Mela a zmývajú svoje hriechy v tej rieke. Bol som na ďalšej kontrole a už ďalšia kontrola za mnou. Už cez tretie stanovište, prvé bolo pečiatka, v ďalšom si niečo zapísať, teraz v treťom skontrolovali veci cez rentgen. Teraz kráčam na imigračné, nepálske imigračné a toto všetko ide do Nepálu, strašne veľa ľudí tu je, akože turista, zatiaľ som tu len ja biely, ale nečakal som, že tu bude tak veľa ľudí. Je to tu dosť miestne, by som povedal, na tejto hranici, není to nejaká známa hranica pre turistov asi. Ale na tejto západnej strane je jedna z mála, alebo možno jediná, cez ktorú môže turista prejsť a zároveň dostať víza a výstupné pečiatky a všetko, čo potrebuje. Oficiálne som už v Nepále, dostal som víza. Toto za mnou je imigračná kontrola v Nepále. Veľmi nadčasová, by som povedal. Ale či už na nepálskej alebo indickej strane boli veľmi milí a pomocní, prebehlo to úplne v pohode. Dokonca som zaplatil kombinovanie, lebo proste chceli eurá aj doláre, tak som zaplatil kombinovanie, nevadilo im to, že to nebolo v jednej mene. A dostal som víza na 90 dní za $125. Môžete dostať víza na 15 dní, 30 dní, 90 dní. Hello. Na 30 dní to stojí nejakých $50, na 15 dní to stojí menej a na 90 dní to stojí $125. Takže nie je to málo ani veľa, uvidíme. A teraz plán je sa dostať z hranice a chcem ísť smerom do najbližšieho mestečka, tam by som sa chcel dneska vyspal, lebo nechce sa mi nejak stopovať. Chcem sa okúpať, prebaliť si rúbsak, veci a zajtra v kľude vyraziť. Nasadol som na bus a idem z hranice na najbližšie miesto, aké sa dá do toho mestečka, kde zmením peniaze, kúpim simku, pochystám si v kľude veci a už stopovať nejdem, lebo je veľa hodín. Bus, kým sa nenafúluje naplno, tak ani nevyrazí. Vyskočil som z busu a je to tu divočina. Ešte sa to tu spája, ten Nepál a India, takže ešte to tu dožije a není tu taký ten kľud. Ale ja som to čakal a je to zaujímavé. Páči sa mi tu. Inak keď budete chcieť použiť tú hranicu z Indie do Nepálu cez ten západ, ak si použil ja, tak môžem potvrdiť, je to prechodné, funguje tam všetko tak, ako je napísané na internete. Majte dopredu vždycky hotovosť na tie víza do Nepálu. Už cenu si zistíte
radšej nejak tesne vopred, pretože myslím, že nemusí sa to zmeniť. Takže to si radšej zistíte. Ja som teraz platil za 3 mesiace $125, na mesiac je to $50. Takže toto si zistíte vždycky predom. A určite v hotovosti, nevidel som, že by to mali terminál, ani som sa nepýtal, či by to šlo kartou, ale majte hotovosť a vlastne dajú vám pečiatku, nálepku do pasu, valíte a to je vlastne všetko a ste legálne pekne v Nepále. Som zvedavý, ako to bude zase tu s tým stopom, či to pôjde lepšie, horšie, rovnako ako v Indii, alebo s porovnaním s ostatnými krajinami. Časovo, keď som pozeral navigáciu, tak trasy na rovnaký počet kilometrov tu v Nepále trvajú oveľa viac hodín. Napríklad v Indii som išiel 700 km, čo ja viem, 10 hodín. Tu v Nepále mi to ukazuje 17 hodín, 700 km, ale tak to je tým, že sú tu hory jedno s druhým. Izbu mám normálnu za 10 eur, takže som sa zmestil aj do sumy. Normálne pekná izba. Som milo spokojný, aj normálny európsky záchod, všetko. Veľmi milí sú tu zatiaľ na hoteli. Dokonca aj cenu mi dali lepšiu, pýtali sa ma, že určite chcem toto, aby proste mi náhodou nezobrali z niečo peniaze navyše, veľmi sú napomocní. Že prvý dojem fajn a teraz musím ísť vlastne vybaviť tú simku. Aj tie peniaze. Ak by ste tu boli, išli ste presne takou trasou jak ja, cez tú pozemnú, tak nemusíte sa báť, že by vám nezobrali indické rupie, dosť tu berú na tých hraniciach aj indické rupie, takže nevadí, keď nebudete mať hneď nepálske. A idem riešiť tie ostatné veci. Peniaze som zmenil na čiernom trhu, tu niekde na hraniciach s nejakým typkom, ale vôbec neviem, či s dobrým alebo zlým kurzom, no ale bolo to iba pár eur, ja si to zmením radšej v Katmandu, lebo tu nie je nejaká oficiálna zmenáreň, alebo tak radšej som si zmenil iba niečo a viac menej si pokúsim zmeniť ten ostatok v Katmandu, kde hádam mi to na pár dní vydrží to, čo som si teraz zmenil. Takže už mám po vybavení víz, simky aj zmenených peňazí. A idem to zhodnotiť, prebehlo to úžasne. Víza vybavené veľmi rýchlo, veľmi jednoducho. Veľmi mi s tým pomohli tí ľudia za cenu, ako som mal platiť, nič nadstrelené, ale tak to musí byť, lebo to je vládna vec. Peniaze vám tu zmenia na každom rohu, na čiernom trhu. Vy mi iba dáte indické rupie, oni vám dajú nepálske, viete si to vyrátať, oni vám to zrátajú. Mňa sa tu nesnažili ani náhodou oklamať, takže perfektné. A simka to bolo ešte jednoduchšie. Vyberete si operátora Nepal Telecom alebo Ncell, ja som si vybral Nepal Telecom, lebo že vraj má lepší signál v horách. Skočíte si do ich kamenného obchodu, dajú vám fyzickú simku, potom si len odtiaľ skočíte do nejakého mobilného obchodu, hociakého, kde vám nabijú kredit. Toľko, koľko si zaplatíte, tak toľko dostanete kreditu a za ten kredit si v ich aplikácii kúpite program, aký len chcete. Ja som si kúpil 100 giga za pár eur. Dobré ráno. Spálil som sa a môžem ísť na prvé stopovanie v novej krajine v Nepále. Mám troška proste také očakávania. Neviem, či zle alebo dobre. Troška som nervózny z toho, že ako to pôjde, ale tak to je vždy, keď človek ide stopovať v novej krajine, že nevie, aké to bude. A som fest na to zvedavý, tak poďme zažiť nejaké dobrodružstvo. Cesta z západnej hranice medzi Indiou a Nepálom do Katmandu by mala trvať cez 17 hodín, má to cez 700 km. A keby som rozumný, tak si tu pekne zoberiem autobus a priamo sa odvezem do Katmandu. Ale asi som není a rozhodol som sa, že to teda prestopujem. Ako už vlastne celú časť cesty skoro. Takže som zvedavý, čo to bude. No ešte som nič nestopol, kráčam mimo z mesta, ale neviem, ako to pôjde, lebo tu na tej časti, kde som, tak z tú hranicu, čo som videl, neprechádzali auta, možno majú nejaký iný prechod inde, ale nevidel som ho. A tu v tom meste auta
zrovna moc nechodia. A keď už, tak je to autobus alebo nejaká dodávka smerom niekde ďalej, ktorá ma nezobere stopom. Takže neviem, čo si o tom myslieť, no ale nejdem hovoriť dopredu a uvidím. Prvý stop v Nepále. Som zvedavý. Prvý stop úspešne za mňou, takže môžem to štartovať hneď, ináč prvý človek, na ktorého som skúšal stopnúť, mi zastavil. Takže je to štartované, teším sa na to, nejdem sa náhliť, idem si to proste užívať ten Nepál. Prejdeme cez veľkú časť krajiny, takže chcem si to fakt užiť a nasať tú krajinu. Dosť ďalej od hranice, pár desiatok kilometrov a cez si toto zatiaľ užívam, akože tá krajina, mám tu len chvíľku a je mega pekná, fest sa mi to tu páči a idem sa nájsť, lebo som už fest hladný, mal by som niečo zjesť a všade je tu blato, strašné blato je tu všade, ale to nevadí, budem sa musieť troška zašpiniť. Si dať nejaký rýchly chalec tuto v nejakej reštike. Thank you. Naozaj. Všade tu predávajú ovocie, dejaké. Je to tu fest kľudné zatiaľ, nikto za mňou nebehá, nič nechce, to je veľké plus oproti Indii. Ale zase dosť veľké minus, čo si zatiaľ aj všímam, je, že tie auta proste tu fakt nechodia a že ten stop tu bude pomalý. Zastavočku som sa musel obliecť, lebo je strašná zima a preto není až tak málo stupňov, ale na tej motorke zima, už to trošička začínajú aj hory. To zase úplne iná krajina ako India, toto ma baví na tom cestovaní, že je to také rôznorodé. Čo za úžasní ľudia tu zatiaľ sú. Nechcem to prieknúť, ale zatiaľ boli skvelí ľudia, nápomocní, milí. Dokonca tento kamarát, čo ma teraz viezol, asi 70 km na motorke, mi dokonca chcel dať aj peniaze, lebo on si myslí, že keď stopujem, že nemám peniaze na autobus a podobne. Takže samozrejme som to odmietol, aj to ja si nebrávam takto od nich peniaze, pretože za prvé to nepotrebujem a za druhé nestopujem preto, že by som nechcel platiť za dopravu, ale preto, lebo je to úplne iný zážitok z cestovania, ktorý ja mám veľmi rád. Ale chcel som iba povedať, že zatiaľ ten Nepál, proste je to úplne niečo iné a extrémne si to užívam.
Viete, aké je tu ticho, kľud. Ale som tu strašne krátko, aby som to ešte nejak hodnotil, to je iba také prvé dojmy sú zatiaľ veľmi, veľmi dobré. Ale dúfam, že to neurieknem a že sa mi neprihodí čosi zlé teraz. Toto vlastne idem teraz cez most, ktorý ide cez rieku Karnali. Dúfam, že som to povedal správne, že sa tak volá, ale mala by sa volať Karnali. A je to tu zaujímavé. Je na tom moste asi príklad 5 ľudí a 25 fotografov, ktorí by vás mohli odfotiť, hej, normálne s profesionálnymi foťakmi. Ale je to tu krásne. A to ticho a najlepšie, keby ste v nejakej inej krajine. Ja to teraz, tento Nepal budem veľa porovnávať s Indiou, ale tak to je normálne, keď som odtiaľ prišiel a je to susedný štát. V Indii by vás presviečali, že nech vás odfotia za dobrú cenu a tak. Tu za vami prišli, či nechcem krátku fotku, poviete mne ďakujem, potom to skončilo. A toto si teraz extrémne užívam. Aj keď viem, že za chvíľku mi bude chýbať ten indický chaos, ale to je pekné, že takto môžete prejsť z jedného štátu do druhého a to tak vyvážiť, že chvíľku ste v jednom, chvíľku v druhom a vytvorí to takú úžasnú kombináciu, ktorú si človek potom oveľa viac užíva, ale toto je tu nádherné. Normálne sa mi nechce ani stopovať, jak si užívam to tichotu a tú prírodu. A aj keby chcem stopovať, tak tu nemám čo, lebo tu nič nejde. Ale toto mi robí radosť, takéto miesto, viete, je to úžasné. A fest mi to pripomína Strečno, takže troška spomienky na okolie domova. Všade sú tu značky, že sú tu tigre, ale to sa mi moc nepáčilo, ja by som to rád aj stanoval a tak. Som v Nepále, ale všade sú značky, že tiger, slon alebo niekde nosorožec. Takže to ma celkom odradza od toho spania vonku tu. Ako tam vzadu, to teraz priblížim, tam je zase nakreslený tiger. Ale to je možno len nejaké okrasné, aj keď asi nie, tam vzadu je zase. Dobre. Nevadí. Dúfam, že tomuto stretnutiu sa vy. Ideme vlastne teraz cez nejaký národný park, cez nejakú rezerváciu. Celkom to tu hrote, nemôžete ísť pešo po tej ceste. A išlo jedno dievča, niečo hľadalo, normálne išiel s ňou ozbrojený sprievod. Takže asi to tu není len tak s tými zvieratami, ale fakt, že to môže byť nebezpečné, no? Tak to tu vôbec nepodceňujú. A dúfam, že má tento pán, on tu teraz není, išiel dať nejaké potvrdenie na nejaký checkpoint, ktorý je medzi tými rezerváciami. Tak dúfam, že ma zoberie. Kokšo, tu už to začína hrať všelijakými farbami, už jak na jar. To je to nádherné, som taký nadšený z toho. Ač pán ma hodil kúsok za ten checkpoint a idem si chytiť niečo ďalšie. Nechodí tých aut tu vôbec veľa, fakt je to, že málo aut, málo motoriek. To také
také asi odľahlé, alebo neviem prečo tu nikto nechodí, ale zároveň to je úplne skvelé. Je to lepšie, ako keby tu lietajú hore dole auta a neviem čo všetko. Chytil som prvý kamión v Nepále. Som zvedavý, aká bude prvá skúsenosť. A ináč kamióny to majú luxusné, to je jak obývačka. Zase vstupujeme do ďalšej rezervácie, takto vyzerajú tie checkpointy. Takéto prejdete do tej rezervácie, do toho parku, vybavíte nejaký lístok a potom prejdete, no. A je to celkom často tu. A zároveň nie je to až tak zle, lebo nemôžem tu ísť pešo, takže po prípade, ak by sa mohli niečo chytiť, tak tí strážnici a policajti mi vždycky niečo zastavia. Ste mohli vidieť, máme rezerváciu v živom prenose. Kamionek ma vysadil a mohol by som vám povedať, kde sa nachádzam. Som v meste Rajhena. Neviem ako sa to hovorí, ale píše sa to Rajhena. To nemám mapku. Idem sa niekde najesť, ak čo si nájdem. A idem pokračovať ďalej. To sa mi páči, že sem, aspoň teraz kde som, v tých odľahlejších častiach nepríde za vami tuk-tukár, že ťa zoberiem a zjednáva s vami cenu presvedčovať, ale tu za vami príde tuk-tukár a opýta sa, ako sa máš, odkiaľ si a podobne, takže ale to je iba akože kvôli tomu, že je to v týchto odľahlých mestečkách. Hello my friend. Hello. What's your name? Je to neskutočné, už druhýkrát mi dneska kúpili niečo, vodenku nejakú, strašne milý. A teraz chalanisko, čo ma viezlo, povedal, že Tiger tuto niekde v tejto oblasti za tento rok, čo teraz je marec, už zabil 5 alebo 6 ľudí. Takže moje plány o tom, že by som tu stanoval, asi zruším a radšej si nájdem nejaké ubytko. Akože tu, tam kde by som stanoval, akože pravdepodobne by sa tam nič nestalo, hej, ale asi by som nezaspával s kľudnou hlavou, keď viem, že tu tiger zabil už tento rok 5 alebo 6 ľudí a zároveň keď sú tu všade obrázky tigrov. Takže ma to trošku odradilo, no. Mám ďalší stop, teda možno stopik mám a dúfam, že sme sa pochopili, že proste cestujem stopom výhradne, že zadarmo, že nemôžem za to zaplatiť, tak dúfam, že sme sa pochopili. Vedúci je taký zvláštny, dúfam, že to bude v pohode. Ale hádam, hej, ak nie, tak sa nejak rýchlo evakuujem z tohto kamiónu. Ináč veľmi tu upozorňujú na zrážky s tigrami. Po dlhej ceste sa vám hlasím, ten šofér bol super. A som v meste, ktoré neviem ako sa volá, ale pokúsim sa vám to hneď povedať. Som v meste Lamahy. A asi tu idem prespať, pretože nejdem sa nahliť. Katmandu je odo mňa 400 km. V kľude si tu môžem porobiť videjka, je tu možnosť aj nejakého hotelu, či ma tam ubytujú, alebo bude problém jak v Indii, to neviem. Som na ubytku, mám náložené ubytko. Ale nezmestilo sa do 10 eur, stalo 13 alebo 14 eur.
Bolo mi to proti srsti, ale som si povedal, keď ma varovali jedno s druhým. Počul som veľa ľudí, že vravelo, že tu nejak nemám brať vážne tie rizika jedno s druhým, ale keď mi povedali, že tu ten tiger zabil 5 alebo 6 ľudí za tento rok, za pár mesiacov, tak som to proste radšej neriskoval, radšej si zaplatím ten hotel, aj tak potrebujem ešte niečo postrihať a nebudem sikať frajera, že sa vyspím vonku, aj keď by to asi bolo v pohode, ale neviem, nepotrebujem si to asi nič dokazovať a radšej si 3 €, 4 € priplatím a budem v pohode a dobre sa vyspím, jak zle sa vyspať, lebo tak či onak ja ten Nepal prestopujem za cca 2 alebo 3 dní, takže nejak extrémne cenové rozdiely to aj tak nebudú. A to, čo by som tu ušetril, miniem na Everest Base Camp tracku. Takže musel som troška prižmuriť oči, no ale je to v podstate jedno, veď keď už človek cestuje, treba si to užiť. Ale dneska to bolo super, berem to jak celodenné safari, lebo išli sme vlastne nejaké mesto, cesta, zase nejaký národný park, rezervácie no s druhým, takže to bolo naložené. Ale teraz idem sa okúpať, najesť, idem nejaké videjko postriať, idem spať. Zajtra sa vidíme pri ďalších krásnych častiach tohto neznámeho Nepálu. Dobré ráno. Som vedľa cesty už nachystaný, ale predtým sa idem nájsť. Kúpil som si nejaké, ja neviem ani čo to je, nejaké donaty, hej, nepálske. Ale či to bude normálne, neviem. Mám to do Katmandu 400 km odtiaľto. Takže neviem, sa idem stopovať a zvážujem, či sa budem snažiť tam dneska dostať, alebo radšej poviem v kľude a prídem tam až zajtra. Ale asi sa rozhodnem po ceste. Prvý stop. Za mňou na pár kilometrov som sa dostal z mesta Paradička. Páči sa mi, že tí Nepálci, oni oproti Indom sú oveľa tichší, takí kľudnejší. Nechcú s vami žiadne fotky, žiadne telefonáty vám nedávajú, nič proste. Fakt opýtajú sa základné info, oni sú viac menej ticho, aspoň zatiaľ tí, ktorí som stretol. A tak si to akože tu užívam, no sem tam by som dokonca ja viacej pokecal, ale oni sú proste takí tichučkí, slušní a to sa mi tu na nich veľmi páči. Aj ináč to prostredie je tu zase krásne. Mám ďalší stopík, ale neviem kde. Nechám sa prekvapiť. Ja! Hej, muzika. I also like. That's good. Teraz nás zastavila polícia a normálne bez toho, aby sme im dali nejaký platok alebo niečo, proste nás nechceli pustiť. Teraz by to o tom vodič vravel, že tu je v tom strašná korupcia v týchto veciach, čo sa týka polície a placania. Máme chvíľočku pauzu, tuto sedíme.
A ide to strašne pomaly, ale tak tie kamiony tu chodia vždy pomaly, ale moc mi to nevadí, mám veľa času. Parádne nepálske cesty. Ideme sa nacháliť. Zistil som, že je zatvorená nejaká cesta, takže mi to značne skomplikovalo plány. Stále cestujem. Dneska to... Idem stále jedným stopom, už druhým. Ale strašne dlho to trvá, stále nás niekto zastavuje, potom je niekde zasypaná cesta. Ale tak čo sa dalo čakať v horách, lebo strašne tu pršalo. A proste tie cesty niekedy to tu nevydržia, no. Ale dúfam, že dneska, alebo zajtra už dorazím do toho Katmandu a tam už budem spokojný, už sa budem chystať na ten trek. Bo už proste tam chcem byť. Lebo tuto, je to tu pekné, ale chápete, celý deň sedieť, tiež sa mi to vždy nechce. Ale aj tak si to akože užívam. A teraz čakáme na nejaký papier alebo čo si išli vybaviť, lebo stále tu niekedy nás niekto zastaví a iba vodič vyťahne peniaze, ide za ním, dám ich a ide sa ďalej, ale teraz sa niečo rieši, neviem čo. Lebo sme boli na nejakej váhe, tak možno má nejaký problém. Táto časť cesty bola uzavretá, už vyzerá, že to je otvorené. Ale cestujem a už je to dosť vyčerpávajúce dneska. Cestujem celý deň a ešte ma čaká 6 hodín do Katmandu a je to iba 200 km odo mňa, 250. Zvažoval som lebo ten kamión ide že vraj do Katmandu, v ktorom som. Zvažujem, či pôjdem s ním už rovno do Katmandu a dorazím tam v noci alebo niekde prespím. Neviem, čo je lepšie, ale asi tam dorazím a skúsim zohnať nejaký hotel, kde ma ubytujú neskoro v noci, lebo to bude ešte nadlho, ideme strašne pomaly. Už prešlo neviem koľko hodín a stále je to 4 hodiny od Katmandu. Ja už neviem, jak mám obsedieť v tom kamióne. Keby viem, by som ešte radšej niekde prespať, ale aspoň tam budem skôr a mám tam zajednaný aj hostel a ideme sa najesť. A budem len odratávať, keď už tam dojdeme, lebo už sa mi tam nechce sedieť, ale aspoň budem skorej v Katmandu, takže musím si to odstrpieť, ale ináč to je super, chalani sú parádni, takže je to fajn. Idem pospať chvíľku po ceste, lebo stále cestujem. A zistil som, že chalani ma vysadia 20 km pred Katmandu. Ale sú úžasní, stále mi kupujú jedenie a ja nechcem, aby to za mňa platili, ale proste furt mi to platia. Ale proste nedá sa ich presvedčiť. Ja idem chvíľku pospať tuto, jeden spí a potom riešiť, ako sa dostanem na hostel o neviem koľkej ráno. Fúha, ani neviem, kde teraz som, akorát som sa zobudil.
A ja som čakal, že pôjdeme celú noc a vysadieme niekde. Lenže my sme išli tak dlho a tak povaličky, že sme tam za prvé neprišli a za druhé sme spali niekde vedľa cesty. Ja som tuto spal na tejto postielke a náložene som sa vyspal. Bohužiaľ som mal rezervovaný hotel, našťastie som zaplatil iba možno euro nejakú tú zálohu malú cez Hostel World. Takže to je v pohodičke, ale super. Som spokojný, že dorazím do Katmandu po svetle a že uvidím ešte možno nejaké hory po ceste tam a nie len tmu. Ale mi strašná zima v noci. No. Ešte, že už som hore a nebudem mrznúť. Opustil som svojich kamarátov po vyše 24 hodinách vkusného cestovania. Boli to skvelí ľudia. Ja som si to s nimi užil, dobre som sa tam cítil. A som asi 30 km od Katmandu, oni stoja na kraji. Takže potrebujem ešte dostúpať do mesta a už sa ukazujú tie kopce riadne. Videl som už aj zasnežené hory. A už cítim tú atmosféru tých hor. A už chcem byť v Katmandu, chcem sa nájsť, ešte som dneska nejedol a pôjdem riešiť veci na ten trek. Budem si musieť vybrať nejaké peniaze. Budem si musieť zajednať jeep, ktorý ma dostane do Lukly a budem musieť ešte si zajednať nejaké vysokohorské poistenie, takže plán tam budem mať nabitý. Rýchly stop. Konečne som v Katmandu. Neskutočné, toto bola nekonečná a náročná cesta, ale neskutočne krásna, stálo to za to. Teraz sa idem najesť a pôjdem sa ubytovať a pôjdem spať, lebo mám akože už za tieto dni toho dosť. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a že ste videli Nepál troška z tej veľmi neturistickej časti, kde moc ľudí nechodí. Tiež zistíte, že Nepál nie je len o tých Himalájach, ale aj o tých nižších miestach, ktoré tiež niekedy stoja za to. Ale ja už sa teším na jedlo a na spánok. A zajtra pokračujem vo vybavovaní vecí na trek a ozvem sa vám z nejakej časti mojej cesty na Everest Basecamp Trek.